Tento rok sa uskutočnil ďalší ročník detského letného tábora Horenka, ktorý organizuje občianske združenie Dúbravček. Cieľom tohto projektu je sprostredkovať deťom dotyk s prírodou a ľudovými tradíciami, ktoré vychádzajú z tradičnej moravskej a slovenskej kultúry. Od rána sme začali vlastne so zvieratami, bola to jazda na koníkoch, no a potom sme deťom dali trošku aj voľnejšie aktivity. Vozili sme sa na koníkoch, boli tu psíkovia. A tam sa hráva aj s tými ďalšími dvoma psíčkami a hračky všelijaké tam majú. A čo by si odkázala ostatným svojim kamarátkam a kamarátom, keby si im povedala, že si bola v dennom tábore? Aby sa myšli. Je tu dobré a veľa sa tu zabavíme. Fialovo-zelená. Tento ročník sme ale opäť zvolili, pretože sme folklórny súbor, aby to bolo spojené s prírodou, s tradíciami a teraz ručnou prácou. Čo sa ti najviac zatiaľ páčilo? To jazdenie na tých koňoch a keď sme sa dívali na veveričky. Polodomáce veveričky. Je to normálne veverička obyčajná, ktorá u nás je na Slovensku. Dá sa to kúpiť? Dá sa to kúpiť. Idem kupovať. Sprievodné programy bolo vlastne oboznámenie sa so včelami, teda čo sa týka včelárstva, ako sa včeličky chovajú, čo prinášajú, ako sa správajú v prírode a ako sa máme správať my ku nim. Však pozor, lebo tam Čiko! Je horný a dolný plást. Na tom dolnom vidíte, že sú také žlté zavreté bunky. Vidíte ich tu? A tým pádom včelár vie, pozrie sa, že aha, v roku 2024 sa značili matky zelenou, tak matka, ktorá sa v 24. vyliahla, má už, čo ja viem, 2 alebo 3 roky, bude ju treba vymeniť. Ja viem, lebo my sa tomu venujeme. Hej, tak. Bavia ťa včely, alebo vedel si tie informácie o včelárstve? Vedel som to, že tam majú ten vosk, že si to stavia z toho vosku a že tam sú tie robotnice. A 10 ročí. A na pobede sme si pripravili tvorivé dielne, kde opäť sme sa vrátili k ručným prácam. Teraz to je práca s drevom, kde si deti môžu vyskúšať, aké sú kreatívne, teda vymaľovať si rôzne nalepenia a samozrejme aj písmo. Robíme také srdiečko, kde sú také nálepky a je tam nápis Vládske. Vyrobil som si srdiečko s vtáčikmi a ovečkami. Takže v podstate podklad bol vyrezávaná preglejka v tvare srdiečka a k dispozícii sme mali akrylové farby, štece, lepidlo a tie drevené výrezy. Od rána sme boli sa previesť na koňoch a potom sme išli sa pozerať na zvieratka a potom sme išli si vyrábať srdiečka, tvorivé dielne. Venujem ho môjmu bratovi, lebo on má rád veľmi futbal a vyrobil som mu srdiečko, laminy a mal. Chceme týmto deti vlastne prilákať aj ku tomu, že naši predkovia boli spojení s prírodou tým, že príroda ich živila, dávala im všetko, čo potrebujú. Pritom si spievali, tancovali, ale zároveň po dlhých zimných večeroch, alebo keď nebolo toľko práci na poli, tak sa venovali ručným prácam, od ručných prác ženských až po drevorezby. Jeho mlyneček na prázdno beží, len tak šrotuje. Na prázdno beží, len tak šrotuje. Janko mlynárek, dievča miluje. Janko mlynárek, dievča miluje. V rámci nášho detského folklórneho a folklórneho súboru Dúbravček sa venujeme tradíciám nášho regiónu. Zabrdneme aj do širšieho Slovenska, ale samozrejme tým, že sme blízko hraníc Moravy a máme na Morave dlhé roky družobný súbor Malá Rusava z Bystrice pod Hostínom, tak venujeme sa aj moravskej kultúre, teda piesňam a tancom z tohto kraja.